Pekné dobré ráno, vážení priatelia, turisti, vzácni hostia. Dostalo sa mi tej mimoriadnej cti, že som bol organizátormi dnešného podujatia poverený otvoriť celé dnešné podujatie, ako aj celú turistickú sezónu. Takže som veľmi poctený a som rád, že sa tu takto na začiatku, alebo na predjari stretávame. Dovoľte mi, aby som vás teda privítal na otvorení tradičného turistického podujatia, ktorým je už ako každý rok, teraz už po 39. raz, výstup na vrch Zvolen. Týmto podujatím otvárame turistickú sezónu nielen na území mesta Zvolena, ale zároveň aj v celom regióne a pripomíname si jednak oslobodenie mesta Zvolena, ako aj jeho významné osobnosti politického, hospodárskeho či kultúrneho diania, ktoré sa zaslúžili o zviditeľnenie mesta. Spomeniem Ludovíta Štúra, Jozefa Kozačeka či Jozefa Cígera Hronského a mnohých ďalších. Stalo sa už dobrým zvykom, že organizátori podujatia, ktorými sú okrem Klubu slovenských turistov Pustý hrad aj mesto Zvolen, občianske združenie Priaznivci Pustého hradu, ale aj obec Liptovské Revúce, požiadali významné osobnosti o prevzatie záštity nad podujatím. Tak je tomu aj dnes, kedy záštitu nad týmto otváracím podujatím prevzala naša pani primátorka, inžinierka Lenka Balkovičová, ktorú zároveň srdečne víta medzi nami. Ďalej mi dovolte privítať v našom kruhu viceprimátora mesta pána Jaroslava Stehlíka, ako aj Broňu Grekčovú, ktorá je novou revizorkou Združenia turistov mesta Zvolena. No to je tá pani s tou brmbulou bielou. To len aby ste vedeli, že ak budete mať nejaké nedoplatky, prípadne nezaplatené členské, tak obrátiť sa na ňu, ona to uhradí za vás. Cieľ a zameranie tohoto tradičného podujatia ostáva nezmenený a tým je najmä pobyt na zdravom vzduchu, propagácia mesta Zvolena a samozrejme aj jeho dominanty Pustého hradu. Teší nás, že aj tento rok sme sa stretli v takomto hojnom počte a verím, že spoločne vy všetci, ktorí ste sa prihlásili, prežijete pekný, príjemný a pohodový deň. Teraz mi dovolte, aby som poprosil pani primátorku o krátky príhovor. Prajem vám všetkým krásne ráno. Neviem, či to počuť. Ja sa teším, že existuje takéto krásne podujatie už takmer 40 rokov, kedy sa otvára turistická sezóna práve pri príležitosti výročia oslobodenia mesta Zvolen. My sme v stredu vlastne si pripomenuli 73. výročie oslobodenia mesta Zvolen a naozaj sme tu mali veľmi vzácnych hostí z veľvyslanectiev z rôznych krajín, ktoré boli účastníkmi alebo teda išli v rámci Červenej armády a oslobodzovali naše mesto a musím konštatovať, že všetci sa veľmi pochválne vyjadrujú k tomu, ako naše mesto sa tejto pietnej pamiatke venuje, ako si chráni a stará sa o cintoríny, o pamätník, ako na vysokej úrovni oslavujeme, alebo v podstate spomíname na tento rozhodujúci medzník mesta Zvolen. A ja sa teším, že vlastne aj toto podujatie sa viaže na tento medzník mesta a že sa v takomto hojnom počte tu schádzate, aby ste otvorili turistickú sezónu niečím, čo vás zaujíma a zároveň trošku to viazali na históriu mesta Zvolen. Ja vám naozaj želám krásny deň, nech vám počasie vyjde, nech začne padať až vtedy, keď už budete doma. A aby ste si to užili, aby ste mali k sebe veľmi blízko, nielen dnes, ale aj po celý rok a do budúcna. Všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne pani primátorke a verím, že na ten 40. jubilejný na rok vykročíme spoločne. Broňa si zapíše, kúpime topánky.
Ďakujem pekne pani primátorke za milé slova a povzbudivé, teda hlavne za povzbudivé slova. A teraz mi dovolte, aby som odovzdal slovo inžinierovi Branislavovi Husárovi, predsedovi Matice slovenskej. Bez mikrofónu, on je zvyknutý. Vážená primátorka, vážený pán viceprimátor, ctení hostia, zvolenčania, sestri a bratia Matičiari. Prajem vám všetkým pekný dobrý deň. Tento rok si naša vlast, Slovenská republika, pripomína 25. výročie svojho vzniku. Želám si, aby verejnosť intenzívnejšie vnímala 1. január ako jeden z najdôležitejších dní štátnych sviatkov Slovákov. Vznik demokratického Slovenska je nepochybne výrazným úspechom generácie národnej inteligencie, ktorá začiatkom 90. rokov 20. storočia s cťou zvládla historickú úlohu svojej doby. Prispela k tomu nielen Matica slovenská, ale aj mnohí, ktorí tieto momenty osobne prežívali a ktorí sa zúčastnili osobne na zápase o svojbytnosť našej republiky. Rok 2018 je významný tým, že si pripomíname veľa okrúhlych jubileí. Spomeniem len niektoré. 1848, slovenské povstanie zmeru mocných rokov. 1918, Pittsburghská dohoda, dohoda národa slovenského, ktorá viedla k vytvoreniu Československej republiky. 1938, manifest slovenského národa. 1968, zákon o Československej federácii. A 1988, sviečková manifestácia. Želajme si, aby tento krok bol pozitívny pre našu vlast. Aby tieto dni boli pozitívne pre celú našu republiku. Pevne verím, že Matica slovenská spolu s vami k tomu prispeje. A dnešnej túre mi dovolte poznamenať len pár viet. Minulý rok, sa pamätáte, sme tu ten kopec, ten Liptovskej revolúcie zišli, niektorí tam aj spadli. Pamätáte si? Nie, iba jeden aj ja. A tento rok, nás ten kopec počkal a musíme ho vykrášať hore. No, preto vám prajem veľa síl a odhodlania, aby sme sa všetci zdraví vrátili. Na záver ešte dovolte, v mene predsedu Matice slovenskej, Mariana Kešpera, aby som našemu Pálkovi Fabianovi odovzdal cenu predsedu Matice slovenskej. Takže veľmi pekne mi dovolte poďakovať sa inžinierovi Branislavovi Husárovi aj za toto ocenenie, ktoré určite neostane bez odozvy a v tej záverečnej reči Pálko nebol povýšený na kapitána. Pálko sa určite v tejto krásnej spomienke vráti. A teraz mi dovolte, aby sme pristúpili k slávnostnému položeniu kytice k pamätníku sovietskej armády. Sovietskej armády. A teraz mi dovolte na záver ešte spomenúť a poďakovať sa tým, ktorí podporili toto podujatie, a to hlavne občianske združenie Pustý hrad Zvolen, mesto Zvolen, pani primátorka inžinierka Lenka Palkovičová, inžinier Jaroslav Stehlík,
inžinier Branislav Husár. No a samozrejme, ďakujem vám všetkým za pozornosť. Želám vám príjemné počasie, vydarenú celú sezonu, nielen klubu slovenských turistov Pustý hrad, ale všetkým turistickým oddielom v meste i v regióne. A verím, že to zvládneme bez úrazov, s krásnymi spomienkami, tak, aby sme mali na čo naozaj spomínať. Teraz mi dovolte, aby som o pár organizačných pokynov požiadal Pavka Fabiana. Tak, dobré ráno, priatelia turisti. Po tom prenádhernom ocenení skrátka som stratil aj slova, lebo rozhodne viem, že na území Slovenska toto ocenenie má veľmi málo ľudí, že to je nielen záväzok, ale to je proste najvyššia pocta, ktorá sa mi mohla dostať. Po 10 rokoch, kde som dostal najvyššie matičné vyznamenanie, a to na vrchu zvolím zlatú plaketu Svätého Gorazda. Ja toto si cením, nakoľko poviem tak hlúpo, že mám ťažké srdce na ústredie, a ktoré si nevie oceniť prácu, ale to je ich vec. Ja by som sa chcel poďakovať, tak ako povedal Marián, všetkým za to, že prídete, že toto podujatie žije, že ten predpoveď, ktorá tu bola v roku 95, že podujatie skončilo, nemá opodstatnenie. Vidíme, a ja to vidím, že toto podujatie má opodstatnenie v kultúrnych a športových podujatiach mesta Zvole. A je to vďaka aj tomu, že mesto sa zhostilo a nemalou finančnou čiastkou na toto podujatie prispieva. Ja vám ďakujem za to, že ste prišli, za to, že ste organizačne vám poviem tak, že aby sme nestrácali čas, lebo ten je vzácny, pôjdete k úradnici, tam vám budú vydané každému po jednom chlebíku a potom sa presunieme do autobusu. Prvo naplníme veľký autobus a podľa toho, ak bude plný, tak pôjdeme aj do malého, ak nie, tak malý sa vráti. Potom, ako už bolo povedané, potom, že ako sme oslovili Liptovské Revúce, budeme prijatí na obecnom úrade Revúca, kde nám docent Saniga spraví prednášku o prírode a znovu nasadneme do autobusov, vrátime sa dole, ukrčme a začneme ten výstup. S tým, že o tej tretej by sme chceli spraviť vyhodnotenie, aby sme o tej polštvrtej najneskôr sa donova pohli do Zvolena, aby o 17. hodine tí, čo majú svoje, to stihli. Skrátka, som hlboko dojatý a prepáštený, ak takto hovorím, ešte mám dneska veľa povinností, ale verím, že no, u mňa sa to zapíše do smrti a bude to aj inde by sa to ocenilo. Ďakujem Matici Slovenskej, ďakujem predsedovi, ďakujem vám všetkým, ďakujem tebe, pani primátorka, že si ozaj nemalou čiastkou, a už keď to hovorím, celé podujatie stojí 980 eur. Čiže, aby ste vedeli, len pre tú zaujímavú. Ďakujem. A ešte chcem jedno vec. A ja mám pre Mariána jedno milé ocenenie za jeho činnosť na území mesta. Vážení priatelia, ešte raz ďakujem Pálkovi, to vyznamenanie, to ocenenie je ocenenie aj nás všetkých a verím, že tak ako spomenul, budeme si toto podujatie chrániť, vážiť a zachováme mu priazeň i do budúcna. Prajem vám teraz už príjemný presun pred starú radnicu a šťastnú cestu. Nie všetci sa z rôznych dôvodov môžeme akcie zúčastniť. Ja sám som bohužiaľ sklamaný, že nemôžem, ale nedá sa sedieť na troch koňoch. Takže prajem vám ešte raz šťastnú cestu a hodne zdaru a úspechov v tejto turistickej sezóne roku 2018. Ďakujem a šťastnú cestu.